Liptovský esperantský klub každý mesiac poriada podujatie pre verejnosť pod názvom Posedenie s hosťom Leku. Inak tomu nebolo ani uplynulý mesiac. Koncom minulého týždňa, v piatok 27. februára 2009, bol hosťom v rámci spomínaného podujatia pastor Mikulášskeho zboru Jednoty bratskej teológ Mário Ovčár. V priestoroch Domu Matice slovenskej odznela v jeho podaní veľmi zaujímavá prednáška o tom, že biblické texty a témy, ktoré sa na prvý pohľad môžu zdať absurdné, ba až bláznivé, v skutočnosti až také nereálne vôbec byť nemusia. Cieľom tejto prednášky bolo hovoriť o historickej autenticite Biblie. Témou bolo to, či Biblia je len nejakou knihou bájok, nejakých mytológií, alebo či je to kniha, ktorá súvisí s historickými faktami. A my sme práve hovorili o novodobých, moderných historických faktoch, ktoré potvrdzujú tieto historické udalosti, ktoré opisuje Biblia. Biblia totiž obsahuje množstvo proroctiev, ktoré sú staré tisíce rokov. Oni dopodrobná prorokovali o veciach, ktoré sa stanú, a my sme si tu ukazovali z histórie tieto veci, ako sa naplnili. Na tejto prednáške sa mi najviac páčilo to, že je veľmi veľa archeologických objavov, ktoré vieru potvrdzujú a nepopierajú. Mám veľmi rád, keď káže pastor Mário Ovčár, pretože má také dynamické kázania a dynamické vyučovania. Pre televíziu Liptov Peter Rybín.